Ja už som vyhodil sesternicu, lebo ona má obyčajný lístok, ktorý som jej vybavil, a ja mám akreditačný. Chvála Bohu, že mám akreditačný, lebo aspoň nebudem mať auto tak strašne ďaleko, ako som mal na Pohode. Ja si pamätám, že som kráčal do auta pol hodinu pešo z areálu a bolo to naozaj peklo. Ale teraz by to tak nemuselo byť, že vraj. Takže to, že som musel prejsť teraz cez celý Trenčín, iba na to, lebo ja parkujem na úplne opačnej strane. Nevadí mi to. Let's working. Toto je ono. Nikto nikde, production working, tak sa mi to ľúbi. Ja som úplne pri vchode, ale teda nie úplne. Na schvál som není úplne pri vchode, lebo to by som potom počul hudbu. Tak to nebudem ani počuť hudbu, ale zároveň nebudem chodiť pol hodinu.